Je streda 3. júl, vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol s americkým kongresmanom Eliotom Engelom, ktorého považujú za jedného z najaktívnejších albánskych lobistov vo Washingtone. Po schôdzi mal prezident Vučić osobitnú tlačovú konferenciu, na ktorej hovoril o aktuálnej politickej situácii a aj o vzťahoch medzi Belehradom a Prištinou. V tej súvislosti spomenul aj svoje rozhovory s kongresmanom Engelom, na margo ktorých povedal, že boli korektné, aj keď má rozličné stanovisko ku kosovskej otázke ako jeho dnešný spolubesedník. Prezident Vučić vyjadril nádej, že americký kongresmen počas svojej návštevy Kosova prispeje k vytváraniu prajných podmienok na pokračovanie dialógu. Spomenul aj jeho slova, že bez ohľadu na Engelove priateľstvo s Albáncami nemusí to znamenať, že nechce byť aj priateľom Srbov. Dnes sa v Kragujevci začalo s výstavbou štátneho dátového centra, ktoré bude zabezpečovať uchovávanie veľmi dôležitých údajov pre štát. Pri pokladaní základného kameňa bola prítomná aj predsednička vlády Anna Brnabičová a premiérka poukázala na to, že Srbsko za 12 mesiacov bude mať jedno z najmodernejších dátových centier na svete, ktorého výstavba bude stáť 30 miliónov eur. Podľa jej slov budú to otvorené dvere pre budúcnosť Srbska, čo sa týka nových investícií a technológií. V Belehrade dnes naštartovali najväčšiu akciu výsadby stromov v krajine. Cieľom je zachovať zdravé životné prostredie a udržateľný rozvoj. Akciu podporujú Ministerstvo poľnohospodárstva, verejné podniky Srbia Šume a Vojvodina Šume, Hnutie zalesňovateľov a Hospodárska komora Srbska. Štvormesačná kampaň nazvaná Zasaď strom sa bude zaoberať aj edukáciou a zvyšovaním povedomia o význame lesov, pričom na jeseň vyústi do konkrétnej akcie zalesňovania. V nej by sa malo zasadiť 50 tisíc stromov po celej krajine. Ešte niekoľko dní a rómske rodiny zo Staropazovskej obce sa budú môcť nasťahovať do nových bytov na Fruškohorskej ulici, výstavbu ktorých financovala Európska únia a obec Stará Pazova v rámci projektu Vytvorenie trvalo udržateľných riešení pre bývanie Rómov a zlepšenie infraštruktúry v rómskych osadách v obci Stará Pazova. V rámci projektu bolo postavených 20 bytových jednotiek s rozlohou 55 m štvorcových a 10 bytov s rozlohou 33 m štvorcových. Hodnota projektu prekračuje 1 milión eur a momentálne sa zakončujú posledné práce v interiéroch budovy. Sociálny pracovník v škole, tak sa volá nový projekt Staropazovského centra sociálnej práce, ktorý sa s podporou obce Stará Pazova bude realizovať v druhej polovici roka. Ide o jedinečný pilotný projekt, do ktorého budú zapojené 4 základné školy z územia Staropazovskej obce. Žiaci, ktorí sa ocitnú v situácii zložitého vzdelávacieho, emocionálneho či sociálneho rozvoja a vo všeobecnosti aj ich rodičia, sa od septembra budú môcť obrátiť a spoľahnúť na pomoc sociálnych pracovníkov, ktorí budú mať vo vybraných základných školách službu 2 až 3 krát týždenne. Doteraz bola situácia taká, že v prípade potreby riešenia problémov medzi žiakom, školou a rodičom, sociálnych pracovníkov do riešenia problému zapájali neskoro. Do pilotného projektu budú zahrnuté všetky 3 základné školy v Starej Pazove a základná škola Milan Hadžič vo Vojke. Virtuálny kultúrny turizmus medzi Sriemom v Chorvátsku a Sriemom v Srbsku. To je názov projektu, ktorý sa realizuje v spolupráci s Vukovarsko-Sriemskou župou, turistickým združením tohto kraja, turistickou organizáciou Vojvodiny, Univerzitou v Novom Sade a Fondom európskych záležitostí autonómnej pokrajiny Vojvodiny. V tej súvislosti sa v rámci celého Sriema organizujú vzdelávacie workshopy na tému Spoločenské a sociálne siete – cesta k úspešnému podnikaniu. Všetky odvetvia cestovného ruchu v tomto regióne sa mohli zúčastniť na fórach a z turistickej organizácie Starej Pazovy poukazujú na to, že spoločenské a sociálne siete majú významný vplyv na propagáciu turistickej ponuky jedného regiónu. Cieľom týchto aktivít je zlepšiť rozvoj cestovného ruchu v cezhraničnom regióne a základom tohto projektu je využívanie moderných informačných a komunikačných technológií. Vo štvrtok 4. júla začína v Krčadine 12. medzinárodná umelecká kolónia, ktorá bude prebiehať v dome rodiny Jakšičovej na ulici Cára Dušana číslo 64 v Krčadine.
Vo štvrtok o 20. hodine tradičnú kolóniu otvorí rocker Bruno Langer, frontman skupiny Atomsko Sklonište. Na slávnostnom otvorení bude aj predseda obce India Vladimír Gak a viaceré známe osobnosti z oblasti kultúry, napríklad herečka a speváčka Snežana Savičová, spisovateľa, publicista Miloje Popovič Kavaja či recitátor Vico Dardič. A na kolónii budú účinkovať aj ďalší herci, hudobníci, zabávači, spisovatelia, výtvarníci či sochári. V rámci viacdňového projektu si prítomní budú môcť pozrieť napríklad aj divadelné predstavenia Pozri sa na mňa alebo hru Všetko o ženách. Kolónia potrvá do nedele 7. júla. Selektorom a redaktorom programu je Miodrak Miča Jakšič a podujatie sa organizuje pod záštitou obce India v spolupráci so združením Môj Sriem z Krčadína a umeleckej skupiny Arte. Štvrtok bude teplý, slnečný a suchý, cez deň jasno, podvečer mierna oblačnosť. Najnižšia denná teplota 19 stupňov, najvyššia 29. Mierny vietor zo severu. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.